Takže čauky hauky, ja som Chester a vítam vás pri tomto novom videjku a teraz natáčam zisty, ktorému youtuberu si podobáš. Takže ideme na to, nejsem Čech, nevadí. Takže je ráno a dneska bych chtěl natočiť nové video, jak sa k tomu postavíš. Takže budu spousta Takže ja si, keďže mám školu a aj chodím von, takže ja väčšinou točím až večer, ale video bude pecka, takže ja dám toto. Dáme niečo k pití, po nejakom drinku sáhneš takhle popoledne. Tak sa máme tak voda k brčke. Takže ja si dám energy drink, aj keď energy drink veľmi nepijem, no ale akože po obede ešte k nahrávaniu by to bolo akože pecka. Takže rozhodol si stočiť Let's Play. Aké hry to bude? Že ja by som si dal horor hru, určite nejakú horor, pokračovať dobre. Potočený máš chvíli voľno. Na jaký seriál si koukneš? Dr. Who, Game of Thrones, Pokémon, Simpsons, My Little Pony, South Park, myslím. Že ja dám tu Walking Dead. Kto ti delá spoločnosť? Nikto? Sportuješ nejak? Parkour, aj keď parkour veľmi, no chodím, akože parkour, kdeže chodím, no robím to, co tam bude, takže je točiť vlog za akce, Gogovi, čo ti je? Čiže on točil akce až takto. No to som nečakal, že Gogovi sa bude. To som nečakal. Dobre, takže tu máme všetkých, čo sa môže ešte na nich podobať. A tak to je tu. Takže dolu v popise videa budete mať adresu, link na túto stránku, kde si aj vy zistíte, aký ste youtuber. Ale môže sa aj zistiť tí, čo nie sú youtuberi, ale je to trošku blbé. Takže ja sa s vami lúčim a čauky hauky.